Dobrý deň, vítajte, sme radi, že ste prišli. Účelom dnešného stretnutia je predstaviť vám kandidáta na primátora mesta Žilina, pána Martina Barčíka. A pán Barčík je spoločným kandidátom stredopravých strán a Srdca pre Žilinu. Podarilo sa nám dohodnúť aj na spoločnom postupe do mestského zastupiteľstva, aj na osobe primátora, práve preto, že sme presvedčení, že práve pán Barčík má najlepšie predpoklady preto, aby pomohol Žiline pohnúť sa dopredu, rozvíjať sa, aby Žilinčanom pri správe mestských vecí ponúkol aktívnu a kompetentnú službu. Vo vhodnej chvíli sa aj pán Barčík zaviaže k tejto službe richtárskou prísahou s konkrétnym obsahom zodpovedajúcim potrebám mesta Žilina, ale v tejto chvíli by som už poprosil jeho osobne, aby vám stručne predstavil svoje základné plány. Nech sa páči. Ďakujem pekne pánovi Procházkovi. Vážené dámy a páni, milí priatelia, kamaráti, ďakujem, že ste prišli na našu tlačovú konferenciu. Ďakujem všetkým partnerom, ktorí nás podporili. Ja by som povedal pre poriadok veci aj ich mená, zástupcov strán, ktoré sú v koalícii. Okrem pána Procházku a siete je to pán Pavel Požoní z SDKU DS, znovu Radovan Ondrejka, pán Milan Lavrenčík zo SAS mal prísť, žiaľ nemohol, kvôli tomu, čo sa deje vo Vrátnej a v Terchovej, ale podporu SASky máme. Pán Anton Kučerík, Most Hit. Pán Juraj Petráš, OKS. A okrem partnerov z koalície som si dovolil pozvať aj ľudí, ktorých si veľmi vážim, ktorých som stretal v neziskovom sektore, s ktorými som spolupracoval. Je to moja dlhoročná priateľka, spolupracovníčka Soňa Holubková z nadácie Krajina Harmonie. Je to Slovenka roka. Bývala. Sú tu kamaráti z Centra voľného času, Ľudka Chodolková, Karol Čepec, to tiež je niekde medzi nami, tam. Je tu Robo Blaško zo stanice, s ktorým sme spolupracovali, dlhodobo sa poznáme. Tiež veľký rešpekt pre stanicu. S viacerými z vás sa poznám, ale dovolte, aby som sa v krátkosti ešte predstavil aj pre tých, s ktorými sa nepoznáme. Volám sa Martin Barčík, mám 41 rokov, narodil som sa v Žiline, tu bývam, tu pracujem. Mám manželku Ľubku, ktorá tu dnes nemohla byť, ale našu rodinu zastupuje dcerka Saška. Bolo to totiž jedno z najťažších rozhodnutí v mojom živote kandidovať na primátora a tá prvá brána práve viedla cez rodinu a mojich najbližších a cez ľudí, ktorých si veľmi vážim. Profesiou som mediálny manažér a novinár a v roku 2007 až 2011 som mal na starosti komunikáciu mesta Žilina a taktiež som koordinoval viacero projektov, takže To mesto ja poznám od piky, ja som si prešiel skoro všetkým a mám takúto reálnu skúsenosť s tým, ako to mesto funguje. A mám svoju predstavu aj s mojim tímom, ako to mesto chceme posunúť ďalej. Od roku 2013 pôsobím aj ako krajský poslanec. A ešte, aby som teda doplnil spoluprácu so Soňou Holubkou, tak spolupracujeme v agentúre podporných služieb. Je to taká inštitúcia alebo organizácia, pomocou ktorej sa snažíme znevýhodneným skupinám občanov nájsť prácu a bývanie. Veľmi si vážim podporu všetkých partnerov, všetkých ľudí v mojom okolí a urobím všetko preto, aby sme Žilinu posunuli ďalej. Máme pocit, že Žilina prešlapuje na mieste, že stagnuje a chceme zo Žiliny spraviť mesto, kde sa lepšie žije, ktoré je krajšie, ktoré je čistejšie, bezpečnejšie a ktoré poskytuje lepší servis pre občanov. Okrem toho, že chceme urobiť zmenu na radnici, chceme, aby sa zmenilo aj zastupiteľstvo. Chceme Žilinčanom ponúknuť konštruktívnu a plnohodnotnú alternatívu k Igorovi Chomovi a k Smeru. Teraz dovolte, aby som povedal niekoľko tém, k
ktoré rezonujú, pretože my sa stretávame s občanmi, máme vytvorené pracovné skupiny, pracujeme na programe, ten predstavíme v septembri, taktiež aj spoločnú kandidátku. Tie zásadné témy, ktoré chceme riešiť a s ktorými sa budeme uchádzať o priazeň Žilinčanov, sú dane z nehnuteľnosti. Chceme znížiť daň z nehnuteľnosti. Chceme postaviť športovú halu a chceme, aby pri každej škole bolo funkčné športovisko a telocvičňa. Túto tému vnímame veľmi pozorne a je nám ľúto, že žilinský šport spadol a práve tu cítime možnosť, ako naštartovať znovu ten proces, aby sa ten šport do Žiliny vrátil a aby ľudia mali priestor jednak na športovanie, ale aby aj kluby sa postavili trošku na nohy. Máme program aj pre seniorov. Nechceme, aby boli odstrkovaní mimo centrum. Chceme ich vrátiť nazad do centra mesta. Chceme im vrátiť priestor na Hornom vale, kde kedysi obedovali a trávili voľný čas. Chceme im otvoriť radnicu a mestský úrad. Chceme, aby každé dieťa malo miesto v materskej škole. Chceme dať viac peňazí do škôl, chceme dať viac peňazí učiteľom. Chceme budovať parkovacie plochy. To je téma, ktorá rezonuje na celom Slovensku, ale my to veľmi citlivo vnímame práve v súvislosti s tým, že považujeme za nezodpovedné, ak nie je systém a ak sa tie parkovacie plochy nebudujú. My chceme budovať systematicky. To sa teraz nedeje. A takisto chceme posíliť cyklodopravu a budovať cyklotrasy. To sú také základné témy, s ktorými teraz prichádzame. Samozrejme, na jeseň ten volebný program bude oveľa obširnejší a spolu s programom predstavíme aj ľudí, s ktorými sa budeme uchádzať o podporu Žilinčanov.